You probably read in the newspapers recently Možno ste nedávno čítali noviny, that a journalist in Moscow who was called Anna Politkovskaya a čítali ste, že žurnalistka z Moskvy, ktorá sa volala Anna Politkovskaya, was assassinated bola zavraždená, because she annoyed people. She annoyed. lebo otravovala ľudí. She annoyed authorities Otravovala autority, because she uncovered corruption. lebo odkrývala korupciu. She announced the lies that were in the political sphere. Lebo odhalovala korupciu, ktorá bola v politických sférach. She uncovered the injustices. A odkrývala aj všetku nespravodlivosť. And when you have journalists like her who uncover corruption, A keď máme žurnalistu podobného, ako je ona, kto odkrýva korupciu, the power wants to get rid of them. tak sa ich mocní chcú samozrejme zbaviť. Why did they want to get rid of Jesus? A prečo sa chceli zbaviť Ježiša? It's important maybe to become conscious of why the power amongst the Jewish people did not want Jesus. Možno je dôležité si uvedomiť, prečo mocní spomedzi židovských predstaviteľov nechceli Ježiša. Why was it that Jesus annoyed people? Prečo Ježiš ľudí otravoval určitým spôsobom? Why did those in power want to get rid of him? Prečo sa tí mocní chceli jeho zbaviť? Why does Jesus annoy us? A prečo Ježiš otravuje aj nás? And why sometimes do we want to get rid of him? A prečo sa aj my niekedy chceme ho zbaviť? Jesus brought a completely new vision of the world. Ježiš priniesol úplne nový pohľad na svet. The Jewish people were the chosen people, Lebo Židia boli tí vyvolení, but they were chosen to be servants for the rest of the world. ale boli vyvolení, aby boli služobníkmi zvyška sveta. If Christians have been chosen, Ak kresťania boli vyvolení, so that they become servants of others. tak preto, aby sa stali služobníkmi ostatných. Jesus annoyed people because he didn't come just to bring power to the Jewish people. Ježiš ľudí otravuje, pretože nepriniesol Židom iba moc. He didn't just come to bring freedom to the Jewish people and put the Romans at the door. On neprišiel na to, aby dal slobodu Židom a vyhnal Rimanov. He came to change the hearts of each person. On prišiel, aby zmenil srdce každého človeka. He came to transform my heart and your heart. On prišiel premeniť moje srdce a tvoje srdce. He came to reveal that every person is important. Prišiel nám ukázať, že každý človek je dôležitý. Whether they be lepers or beggars, Či je to malomocný alebo žobrák, whether they be those in power or those who are in smaller situations, či sú to tí mocní alebo tí, ktorí sú maličkí vo svete. every person is created by God and for God. Každý človek je stvorený Bohom a pre Boha. Jesus spent a lot of his time with the poor and the humble. Ježiš veľa svojho času trávil s úbohými a pokornými. He annoyed people because he spoke well of the Samaritans. On otravoval ľudí, lebo dobre hovoril o Samaritánoch. He gave parables that annoyed people. On dával o nich podobenstva a takto ľudí otravoval. He spoke of Lazarus, who was a beggar, Hovoril o Lazárovi, ktorý bol žobrákom and he had wounds on his legs. a ktorý mal rany na svojich nohách. There was a rich man just in front, A bol tam bohatý, ktorý bol práve oproti nemu. and the rich man liked to have big parties. A ten boháč mal rád veľké oslavy. The rich man died,
ten boháč zomrel and he went to the place of torments. a išiel na miesto zavrhnutia. Lazarus died and he went into the heart of Abraham, inside of Abraham. Aj Lazar zomrel a on išiel do Abrahamovho lona. The rich man looked up and he saw Lazarus inside of Abraham. A keď ten boháč pozrel a videl Lazára v Abrahamovom lone, and he cried out, Father Abraham, send Lazarus down, put some water on my lips because they're burning. A kričal na neho, Otec Abraham, pošli Lazara sem ku mne dole, aby mi ovlažil aspoň pery, lebo horím. And Abraham said no. Abraham povedal nie. Because there's a gap that nobody can go over. Je priepas medzi nami, ktorú nikto nemôže preklenúť. I was in Burkina Faso recently. Nedávno som bol v republike Burkina Faso and I was asked to speak to the beggars of the city of Ouagadougou. A požiadali ma, aby som hovoril k žobrákom mesta Bagadugu. And they were in a sort of hangar where there was a lot of hay and straw. A boli v takej obrovskej hale, kde bolo veľa špiny a slamy. And the beggars, they had one arm or one leg or one eye or whatever it was. A tí žobráci mnohí mali jednu ruku, alebo jednu nohu, alebo jedno oko, akýmkoľvek spôsobom. All people with a disability. Všetko to boli ľudia nejakým spôsobom s postihnutím. And when I went to them, I spoke to them about Lazarus. A keď som k nim išiel, hovoril som s nimi o Lazárovi. When I finished, I said, you are Lazarus. A keď som skončil, povedal som im, vy ste Lazár. They were all happy. A oni boli všetci šťastní. When I talk about that parable in parishes which are rich, it creates a situation where people are a little bit uneasy. A keď o tomto istom podobenstve hovorím v bohatých farnostiach, vytvorí sa situácia, v ktorej sa títo ľudia cítia tak trošku nepríjemne. But to announce the parable to beggars, it's super. Ale oznámiť toto podobenstvo bedárom a žobrákom je úplne skvelé, super. I said, when you die, you'll go to the heart of Abraham. To znamená, že keď zomriete, pôjdete do Abrahamovho lona. And as I say, they're all so happy. A keď som im to povedal, boli tak strašne šťastní. Some of them were Muslims, and of course, Father Abraham was important for them. A niektorí z nich boli moslimovia, to znamená, že otec Abraham bol pre nich veľmi dôležitý. So when Jesus says very strong things, to znamená, že keď Ježiš hovorí veľmi jasné veci, blessed are the poor and the weak, keď hovorí požehnaný chudobný, požehnaný slabý, he's giving peace to those who are poor and weak. Dáva pokoj tým, ktorí sú chudobní a ktorí sú slabí. He's giving meaning to their lives. Dáva zmysel ich životom. But when he condemns those who have power and hypocritical and a keď ale zavrhuje tých, ktorí majú moc a ktorí sú pokrytci. You see, the vision of Jesus Pozrite sa, Ježišova vízia is to create a society which is a body. Je vytvoriť spoločnosť, ktorá je telom. For that the rich must begin opening their hearts to the weak. V ktorej bohatí začnú otvárať svoje srdcia chudobným. They slabým. must lose something. Musia niečo stratiť. And the poor must begin to stand up. A tí ubohí musia začať povstávať. And not hide behind depression or aggression. A nie skrývať sa za depresiu alebo za agresivitu. They have to lose the statute of being a victim. Musia stratiť postoj toho byť obeťou. They have to discover that they have a mission and must work for that mission. Musia objaviť, že majú poslanie a musia pracovať pre toto svoje poslanie. People with disabilities have a mission. Ľudia s postihnutím majú poslanie. And we mustn't treat them as babies and we mustn't treat them as people who haven't a mission. A nesmieme sa k nim správať ako k deťom a nesmieme sa k nim správať ako ľuďom, ktorí nemajú They are poslanie. important people. Sú to dôležití ľudia. They have something to say. Majú čo povedať. We're not there to protect them, but to help them to grow and to be themselves. Nie sme tu na to, aby sme ich ochraňovali, ale aby sme im pomáhali rásť a byť samými sebou. Peace can only come as the rich begin to share their lives.
A pokoj príde len keď bohatí budú... Peace can only come as the rich begin to share their lives. A pokoj príde len vtedy, keď sa bohatí začnú deliť o svoj život. And the poor begin to stand up without aggression or depression. A keď chudobní začnú povstávať bez agresie a bez depresie. They have to be helped to be themselves. Treba im pomôcť, aby mohli byť oni samými sebou. And not hide behind clowning or not hide behind littleness. A aby sa neskrývali za klaunstvo alebo za maličkosť, za to, že sú malí. The vision of Jesus Takže Ježišova vízia can make us all uneasy. Nás všetkých môže dostať do nepríjemných pocitov. Because Jesus came to change our hearts. Lebo Ježiš prišiel, aby zmenil naše srdcia. And if our hearts are changed, a vision of the world and the vision of church will be changed. A keď sa zmenia naše srdcia, tak sa zmení náš pohľad na cirkev, náš pohľad na svet. We'll see those who are weak and more vulnerable as people who are important. Začneme vidieť tých, ktorí sú slabí a zraniteľní, ako tí, ktorí sú veľmi dôležití, oveľa dôležitejší. And they should be honored and helped to find their mission in the world and in the church. A má sa im pomáhať, aby našli svoje poslanie vo svete aj v cirkvi. No longer to hide behind their handicap. Aby sa už viac nemohli skrývať za svoje But to postihnutie. discover their person in the deepest way. Ale aby mohli objaviť svoju osobnosť v tom najhlbšom zmysle slova. Not too long ago, a woman came to see me. Nie je to dávno, čo za mnou prišla jedna žena. She said, I am severely mentally sick. Hovorí, ja som ťažko psychicky chorá. I have an extreme form of schizophrenia. Mám takú ťažkú formu schizofrénie. And she said, but I am happy. Hovorí, ale ja som šťastná. So I said, can you tell me more about your journey? A pýtal som sa jej, môžeš mi povedať viac o svojej ceste? She said, yes, I have a very good doctor A hovorí mi, áno, mám veľmi dobrého lekára, who has helped me to discover my person behind my handicap and behind my sickness. Mám lekára, ktorý mi pomohol objaviť moju osobnosť za mojim postihnutím a za mojou chorobou. I go into hospital every now and again to have my medication re-looked at. Každý mesiac chodím do nemocnice, aby sa pozreli na moju liečbu a dali mi nejaké nové lieky, ak treba. I found that young woman of 30 an incredible woman. A našla som tam jednu 30-ročnú neuveriteľnú ženu. She had accepted herself as she was. Ona prijala seba samú takú, aká je. She has accepted the situation that she could never get married. A prijala aj situáciu, že sa nikdy nemôže vydať. She has accepted the situation that she has to live in a protected way. A prijala aj situáciu, že musí žiť takým chráneným spôsobom. She mustn't be angry with everybody else who are not sick. A že sa nesmie hnevať na všetkých ostatných, ktorí nie sú She chorí. mustn't be angry with people who don't treat her nicely. A nesmie sa hnevať na tých ľudí, ktorí sa k nej nesprávajú pekne. She's accepted herself as she is. Ona prijíma seba samú taká, aká je. She's allowed to be herself. A je jej dovolené byť samej sebou. And then to discover who is herself. A aby zisťovala, kto je ona, She was transformed. bola premenená. We disciples of Jesus, we are called to be transformed. My, Ježišovi učeníci, sme povolaní byť premenení. I had a meeting in Northern Ireland 2 years ago, which was a sort of festival of peace. Pred 2 rokmi som bol na stretnutí v Írsku a to stretnutie bolo takým festivalom mieru, pokoja. People from different sides of Northern Ireland came together. Stretli sa tam ľudia z mnohých strán Severného Írska. And at that meeting, there was a man from Israel who gave a witness. A na tomto stretnutí tam bol jeden muž z Izraela, ktorý svedčil. His name was Aaron. Jeho meno bolo Áron. And he said, I have 2 sons. A hovorí, mám 2 synov. One was killed by Hezbollah in Lebanon.
Jedného zabil Hizbalách v Libanone in a very tragic way. veľmi tragickým spôsobom. My other son, when he saw what his brother happened to his brother, and when he saw what Israel troops were doing in Gaza, became mentally sick and he's now in a mental hospital. A keď jeho starší brat videl, čo sa stalo jeho mladšiemu bratovi a videl, čo zrobia izraelské jednotky v Gaze, tak psychicky ochorel a teraz je ako psychicky chorý v nemocnici. He said, I have lost my only 2 children. A povedal, ja som stratil moje 2 jediné deti. And then he said, I met another Israelite man A potom povedal, stretol som iného Izraelitu, whose 2 sons were killed. ktorého obidvaja synovia boli zabití. And we decided to meet Palestinians whose father or son or brother had been killed. A rozhodli sme sa stretnúť s Palestínčanmi, ktorých synovia, bratia alebo otcovia boli tiež zabití. And we decided to create an association for families for peace. A rozhodli sme sa založiť asociáciu pre rodiny za mier, Made up of Palestinians and of Israelites. ktorú tvoria Palestínčania a Izraeliti. That man, when his son was killed, could have been angry, he could have fallen into depression, become more aggressive, but he was transformed. A tento človek, keď jeho syn bol zabitý, mohol sa stať nahnevaný, mohol upadnúť do depresie, ale on bol premenený. The whole of the message of Jesus is a message of transformation. A Ježišovo celé posolstvo je posolstvo premeny. I talked to you about that young woman of Faith and Light who in Poland has said, since I'm in Faith and Light, the whole vision of the world is changed. A už som vám hovoril o tom mladom dievčati z Poľska, ktoré povedalo, že odkedy som stretla hnutie Viera Svetlo, celý môj pohľad na svet sa zmenil. I'm beginning to see how we have to be attentive to each person A začínam vidieť, ako musíme byť citliví v prístupe ku každému človeku. and discovering the importance of those who are the weakest in society. A objavovať dôležitosť tých, ktorí sú v spoločnosti najslabší. They are helping me to discover my own vulnerability. Oni mi pomáhajú objaviť moju vlastnú zraniteľnosť. You know the difference between generosity and friendship. A viete, aký je rozdiel medzi pohostinnosťou a priateľstvom? People who have more money, Ľudia, ktorí majú viac peňazí, more goods, more time, more knowledge, viac majetku, viac poznania, viac času, can give things to those who are poorer and weaker. môžu dávať veci tým, ktorí sú slabší alebo chudobnejší. And that is good. A to je dobré. But there is frequently behind that an element of power. Ale neustále je za tým prvok moci. They give when they want, Dávajú, keď chcú, the amount they want, množstvo, ktoré chcú, to the people they want. k ľuďom, ktorých They si oni have vyberú, power. majú moc. But when we give, when we are generous, Ale keď dávame, keď sme pohostinní, veľkodušní, if generosity doesn't flow into a meeting, then it is not source of life. ale keď táto naša veľkodušnosť nevyplynie do stretnutia, tak sa nestane zdrojom života. Generosity must flow into a meeting Veľkodušnosť musí prejsť do stretnutia, where I meet you, kde sa s tebou stretnem, where I listen to you. kde ti načúvam. Tell me your story. Povedz mi tvoj príbeh. Tell me your hopes. A povedz mi, aké máš nádeje. Tell me your fears. Povedz mi, aké máš strachy. Tell me what makes you filled with life. Povedz mi, čo ťa naplňa svetlom, životom. And I'll tell you my story. A ja ti poviem môj príbeh. So a meeting means that we become vulnerable one to another. A stretnutie znamená, že sa jeden pred druhým stávame zraniteľní. We lose power Strácame moc, to become vulnerable. aby sme sa stali zraniteľní. I was speaking not too long ago with a young woman who works in an old people's home.
A prednedávnom som hovoril s mladou ženou, ktorá pracuje v domove so starými ľuďmi. And she said that in that old people's home there was one woman who was very disagreeable. A povedal, že v tomto domove bola jedna pani, ktorá bola taká veľmi hádavá, nesúhlasila. She was angry with everything that happened. Hnevala sa na všetko, čo sa tam dialo. The food was too hot or too cold. Jedlo bolo príliš horúce alebo príliš studené. It arrived too early or too late. Prišlo príliš skoro alebo prineskoro. So she was always criticizing nurses. A tak sestry neustále kritizovala. This young nurse said to me, I decided to become her friend. A táto mladá sestrička mi povedala, rozhodla som sa stať jej priateľkou. So when she found time, she would go and sit beside her. Tak keď si našla čas, tak išla a sadla si vedľa nej. And ask her to tell her about her marriage and her children and how she is and what she did when she was young. A požiadala, aby jej hovorila o svojej rodine, o svojom manželstve, o svojich deťoch, čo robila, ako žila, keď bola mladá. And little by little, friendship grew between them. A postupne medzi nimi rástlo priateľstvo. And as the friendship grew, A ako to priateľstvo rástlo, the old lady became kinder and more gentle to everybody. táto stará pani sa stávala jemnejšia a citlivejšia voči každému. She discovered that there was someone who was important for her. Zistila, že tu bol niekto, pre koho bola dôležitá a kto bol dôležitý pre ňu. There was someone who saw her as important. A bol tu niekto, kto ju považoval za dôležitú. Someone who saw her as a person Niekto, kto ju vnímal ako osobu. and who took time to listen to her. A kto si zobral čas, aby jej načúval. The young nurse said how this old lady had changed completely. A táto sestrička mi rozprávala, ako sa táto stará pani úplne zmenila. But she said, I feel a bit embarrassed now. Ale hovorí, ja sa cítim tak trošku sklamaná teraz. Because if I leave her, maybe she will fall back into depression. Pretože ak ju opustím, možno upadne znovu do depresie. And one day I'll get married and I will not be able to stay all the time in that old people's home. Lebo ja sa vydám a nebudem už môcť zostávať celý čas v tom domove pre starých ľudí. I said, that doesn't matter. Ja som povedal, na tom nezáleží. When you know you're leaving, tell the old lady, I'm sorry, I'll have to be leaving in 6 months because I'm going to get married. Povedz jej, keď už vieš, že odídeš, že je mi ľúto, pani, ale ja za 6 mesiacov budem musieť odísť, lebo sa vydám. But will you allow me to phone you now and again? Ale môžem vám z času na čas zavolať? Will you phone me? A zavoláte aj vy mne? And we shall write to each other. A budeme si písať? When one enters into a relationship with somebody like that old lady, Ak niekto vstúpi do vzťahu s niekým, ako je táto stará pani, that doesn't mean to say that one is locked into a relationship from which we can never leave. to neznamená, že musíme byť uzamknutí do vzťahu, ktorý nikdy nemôžeme opustiť. But there's so many things we can do Je predsa tak veľa rozličných vecí, ktoré môžeme to robiť, show that you are important for me. aby sme dali najavo, že ty si pre mňa dôležitý. And I would like to be important for you. A ja by som bola rada dôležitá pre teba. We have to learn to enter into relationships with people, Musíme sa učiť vstupovať do vzťahov s ľuďmi. but also to discover that we must continue on our journey. Ale tiež sa musíme učiť objavovať, že musíme pokračovať na našej ceste. Jesus called us to become men and women who are wise in relationship. Ježiš nás povolal, aby sme boli mužmi a ženami, ktorí sú múdri vo vzťahu. Relationship is not a whole emotional reality. A vzťah nie je celá emocionálna skutočnosť. A relationship is coming together, Vzťah je prísť, stretnúť sa. revealing that you are important. Dať najavo, že ty si dôležitý. And together we will grow to become more human and more loving. A spolu budeme rásť, aby sme sa stali viac ľudskými a viac milujúcimi. But that means that I have to change.
Ale to znamená, že ja sa musím meniť. I have to come out from behind the walls in which I'm hiding. Musím výjsť zo stien, na ktoré sa skrývam. I don't have to tell you that friendship is one of the most beautiful of human realities. A ani vám nemusím hovoriť, že priateľstvo je jedna z najkrajších ľudských skutočností. But friendship can be something closed. Ale priateľstvo môže byť aj niečím uzavretým. And become a prison. A môže sa stať aj väzením. We can spend our time flattering each other. Môžeme tráviť náš čas zahlčovaním jeden druhého. You are wonderful. Obdivovaním sa. Ty si nádherný. No, you are wonderful. Nie ja, ty si nádherný. We are wonderful. My sme nádherní. And the others. A tí ostatní. So friendship can be something where we close in on each other to give each other security. Takže priateľstvo sa môže stať aj niečím, kde sa uzavrieme do seba a budeme si navzájom poskytovať bezpečie. And to take us away from loneliness. A aby sme sa dostali von z osamelosti. Rather, friendship is there so that we come together. Pričom priateľstvo je niečo, kde sa stretneme to give spolu, support to each other. Aby sme si navzájom dali podporu. So that we can be open to others and give life to others. Aby sme mohli byť otvorení pre druhých a dávať život druhým. Friendship can become a place of transformation. Priateľstvo sa môže stať miestom premeny. Marriage can become a place of transformation. Manželstvo sa môže stať miestom premeny. Community can become a place for transformation. A aj komunita sa môže stať miestom na premenu. Where we're learning to grow in love. Kde sa učíme rásť v láske. And in the wisdom of relationships and the wisdom of love. A v múdrosti vzťahov a v múdrosti lásky. Because love implies a wisdom. Lebo láska implikuje, očakáva múdrosť. How to approach people who are different. Ako pristupovať k ľuďom, ktorí sú odlišní. How to understand their language, the language of their body, the language of their tears, or the language of their violence. Ako chápať ich jazyk, jazyk ich tela, jazyk ich slz, jazyk ich násilia. How not to be caught up in our own fears of people. Ako nebyť uzavretý vo svojom vlastnom strachu z ľudí. Jesus came to transform us. Ježiš prišiel, aby nás premenil. So that we can announce a good news to the poor. Tak, aby sme mohli ohlasovať dobrú zvesť ubohým. And to announce a good news to the poor is not just to say God loves you. A hlásať dobrú zvesť chudobným neznamená jednoducho im povedať Boh ťa miluje. To announce a good news to the poor is to be committed to people. Ohlasovať dobrú zvesť chudobným znamená byť ľuďom vydaný, odovzdaný. In different ways and forms of commitment. A zaviazaní rozličnými spôsobmi a formami záväzku voči ním. To announce a good news to the poor is to reveal to them that they have a place and that they are important and they are called to stand up. A znamená to ukázať im, že majú miesto, že majú dôležitosť a že sú povolaní k tomu, aby povstali. Because they have a mission in the world and in the church. Lebo majú poslanie vo svete aj v cirkvi. Jesus announced his mission. Ježiš ohlásil svoje poslanie. And he announced his mission in the synagogue. A on svoje poslanie vyhlásil v synagóge. When he read the 61st chapter of Isaiah. Keď čítal 61. kapitolu proroka Izajaša. The Spirit of God is upon me. Je na mne duch Pánov. He has consecrated me. On ma pomazal. To announce a good news to the poor. Aby som hlásal dobrú zvesť chudobným. Bring liberty to captives. Aby som oslobodil väzňov. Sight to the blind. Aby som vrátil zrak slepým. Freedom to those that are pushed down and oppressed. Slepým, ktorí sú potláčaní a depresí. And that is what Jesus did. A toto robil Ježiš. But that annoyed people. It annoyed people. Ale to tých ľudí vyrušovalo. Because he moved a whole vision of society and a whole vision of structure.
lebo to hýbalo celým pohľadom spoločnosti a všetkými štruktúrami sveta. A whole vision of education. Celým pohľadom na vzdelávanie. Yes, education is to develop my capacities, my intelligence. Isté, vzdelanie je tu na rozvíjanie mojich schopností, mojej inteligencie. We're all called to develop as far as we can our intelligence and our capacities. My všetci sme povolaní rozvíjať, tak ako to je len možné, svoju inteligenciu a svoje schopnosti. Then to put our intelligence and our capacities at the service of others. A potom, aby sme dali svoju inteligenciu a svoje schopnosti do služby So druhým. that they may rise up, trusting in themselves and trusting in God. Aby mohli oni povstať, dôverujúc v seba a dôverujúc v Boha. Jesus came to bring peace. Ježiš priniesol pokoj. Jesus was killed. Ježiš bol zabitý, He rose up from the dead vstal z mŕtvych and then confirmed his disciples. a potom pomazal, potvrdil svojich učeníkov. As the Father sent me, I send you. Ako Otec poslal mňa, ja posielam vás. Go and announce a good news. Choďte a hlásajte dobrú zvesť. That our world is not condemned to warfare, conflict and hate. Že náš svet nie je odsúdený na konflikty, na vojny, na hádky. But in order that our world not be oriented to warfare, conflict and hate, Ale na to, aby svet nebol odsúdený na súťaženie, konflikty a hádky, we all have to come out from our defense mechanisms. my všetci musíme výjsť spoza našich obranných mechanizmov. From all those places where we try to find security and comfort. Do všetkých nesprávnych miest, kde hľadáme svoju istotu a svoje bezpečie. We have to find the right friends, the right community, the right parish, Musíme nájsť svojich priateľov, správne komunity, správnu farnosť, so that we can enter into a movement of transformation. aby sme mohli vstúpiť do hnutia premeny. We all need to change. Lebo my všetci sa musíme zmeniť. No longer holding on to our defense mechanisms, Už sa viac nedržať našich obranných mechanizmov hiding behind frontiers of culture or power, a skrývať sa za vývesné štíty kultúry alebo moci, but to open up to others. ale otvoriť sa voči druhým. To listen to those who are different. Načúvať tým, ktorí sú odlišní. Not to hide behind fears, prejudices and compulsions. Neskrývať sa za strachy, za predsudky a za naše návyky. To dare to rise up to become men and women of peace. Trúfnúť si povstať, aby sme sa stali mužmi a ženami pokoja. To be part of communities of peace, A stať sa časťami komunít pokoja, where the poor and the weak are honored, kde chudobní a slabí sú vážení, where they find their place, kde si nachádzajú svoje miesto, where they're helped to discover their value and their importance. kde sa im pomáha objavovať ich hodnota a ich miesto. In the Gospel of John, V Jánovom evanjeliu we see in the 4th chapter of this Gospel, v 4. kapitole tohto evanjelia vidíme Jesus going with his disciples from Judea to Galilee. ako Ježiš so svojimi učeníkmi ide z Judei do Galilei And on the way he had to pass through Samaria. a ako po ceste mal prejsť cez Samáriu. He had started walking early in the morning. A vyrazili skoro ráno By noonday it was hot, a na poludnie bolo horko and Jesus was tired. a Ježiš bol unavený And he's sitting at the foot of a well. a sadol si ku studni. And a woman arrives. A prišla žena, She belongs to a small minority called the Samaritans. patrila k minorite ľudí, ktorí sa nazývali Samaritáni. The Samaritans were despised by the Jews. Samaritáni boli pohrdaní, ponižovaní Židmi. Between the Jews and the Samaritans had been 700 years of conflict.
Medzi Židmi a Samaritanmi bolo 700 rokov konfliktov. The Samaritans, for reasons which I will not go into, only believed in the first 5 books of the Torah. Samaritani z dôvodov, ktoré teraz nebudem bližšie vysvetľovať, verili a uznávali len prvých 5 kníh Mojžišových, They čiže didn't bol Tóry. believe in the prophets and they didn't believe in the books of wisdom. Neverili v prorokov, neuznávali knihy múdrosti. The Jews despised them. Tak Židia nimi pohrdali, They did not belong to the true religion. lebo oni nepatrili k tomu pravému The náboženstvu. Jews knew that they belonged to the chosen people. Lebo Židia verili, že oni patria k tým vyvoleným ľuďom. But the Samaritans were like a branch that was cut off from the true vine. Ale Samaritani boli ako ratolesť, ktorá bola odťatá od toho pravého stromu viery. It's never easy to belong to a minority group that is despised by a majority group. A nikdy nie je ľahké patriť do menšinovej skupiny, ktorou tá väčšina pohrda. In countries like your own, you have people who are a beautiful people called the Roms. Vo vašej krajine máte nádherných ľudí, ktorí sú Rómovia. You find them in Ireland called the travelers, V Írsku ich nazývajú pútnici. or the gypsies, or in France, les gitans. Alebo cigáni, vo Francúzsku les gitans. Neviem, And čo to when znamená. they come into an area, everybody locks their door. A keď do určitej oblasti prídu, každý si zatvára dvere, They are zamyká. seen as a people with no value. A pozerá sa na nich ako na ľudí, ktorí nemajú hodnotu. You find the same reality in Australia with the Aboriginal people. A tá istá skutočnosť sa vyskytuje v Austrálii voči domorodcom, aboriginom. That is to say, the native people before the English or others came to Australia. To sú tí pôvodní obyvatelia, ktorí tam žili ešte predtým, ako tam prišli Angličania alebo iní ľudia, ktorí sa do Austrálie prisťahovali. We quickly despise people. A my veľmi ľahko pohrdáme ľuďmi. And in a culture where everything is put around performance and success, those with disabilities are frequently despised. A v spoločnosti, ktorá je pod tlakom výkonu a úspechu, tí, ktorí ho nemajú, veľmi ľahko sú pohrdaní. The Samaritans were despised by the Jews. Takže Samaritáni boli Židmi ponižovaní, pohrdalo sa nimi. Through the conversation, V priebehu rozhovoru we're going to discover that this woman has a history of broken relationships. zistíme, že táto žena mala za sebou dejiny narušených vzťahov. Broken relationships are never easy. A narušené vzťahy alebo rozpadnuté vzťahy, to nikdy nie je ľahká vec. When we have been loved by someone or when we have loved someone and that relationship is broken, there is a sort of emptiness in the heart. Keď sme niekoho milovali, alebo niekto miloval nás a v tomto vzťahu dochádza k prerušeniu, tak zostáva v nás určitá prázdnota. Broken relationship appears as a loss which brings grief. Takéto vzťahy majú so sebou stratu, ktorá prináša smútok. Frequently those who have gone through a broken relationship like a divorce are deeply wounded. Ľudia, ktorí prešli takýmto narušeným vzťahom, ako napríklad rozvodom, sú častokrát veľmi hlboko zranení. And very quickly they condemn themselves. A veľmi ľahko odmietajú samých seba. What did I do wrong? What have we done wrong? Čo som urobil zle? Čo sme urobili zle? Just like those people who have known somebody who committed suicide. Rovnako ako ľudia, ktorí poznali niekoho, kto spáchal samovraždu. Very quickly there are feelings of guilt. What did I do wrong? Why didn't I see the problem? And so on. Veľakrát títo ľudia často sa dostávajú do pocitov viny, čo som urobil zle, prečo som to nevidel a tak ďalej. And I've told you this morning that people with disabilities can have a lot of inner pain. A ako som vám už hovoril ráno, ľudia s postihnutím môžu mať veľa vnútornej bolesti.
because they were not wanted like that. Lebo neboli chcení takí, akí sú. And we can understand the pain of parents. It's evident. A my môžeme chápať bolesť tých rodičov, je to jasné. Nobody would want a child with a severe handicap. Nikto by nechcel dieťa s ťažkým postihnutím. But there is the pain also of the person with disabilities. Ale je tu aj bolesť tej osoby s tým postihnutím. Never to have really been, for at least for some time, the joy of the parent. Nikdy, aspoň na chvíľu, nemôcť spôsobiť radosť svojim rodičom. So there's pain in the heart. Takže v srdci je bolesť. And what we call a broken self-image. Nazývame to narušeným pohľadom na seba. I am no good. Nobody could love me. Nie som dobrý, nikto by ma nemohol milovať. I've only hurt people. Ja ľudí iba zraňujem. So this woman is a woman who have had broken relationships. Takže táto žena mala narušené vzťahy. She comes at midday to draw water. A ona uprostred dňa prichádza, aby načerpala vodu. This is a time when nobody draws water because it's too hot. Je to čas, v ktorom nikto nechodí po vodu, lebo je príliš horúco. But maybe she comes to draw water. She knows that nobody will be there. Možno práve preto prichádza po vodu, lebo vie, že tam už nikto iný nebude. But what does she find? Ale čo nachádza? A Jew Žida, who's sitting there. ktorý tam sedí. And obviously by his accent from Galilee. A je jasné podľa jeho prízvuku, že je z Galilei. And Jesus looks at her. A Ježiš sa na ňu pozerá and he says, "Give me to drink." a povie jej, daj sa mi napiť. He becomes like a beggar. Stáva sa akoby žobrákom. I need you. Potrebujem ťa. I need your help. Potrebujem tvoju pomoc. It's an extraordinary. Jesus is teaching us how to enter into relationship with people who are in depression or with a broken self-image. Je to mimoriadne dobré, ako nám Ježiš ukazuje, ako vstúpiť do vzťahu s ľuďmi, ktorí sú v depresii alebo majú narušený pohľad na seba. Not to come from the place of power. Neprichádzať k ním z pozície moci. The place of generosity. Z pozície veľkodušnosti. But he comes from the place of vulnerability. Ale z miesta zraniteľnosti. Comes from his own need. Zo svojej vlastnej potreby. Because the woman is surprised. A táto žena je prekvapená. Because it was not at all in the culture that a Jew should speak to a Samaritan. Lebo podľa kultúry to nebolo primerané, aby Žid hovoril so Samaritánom. And even less that a man who is alone will speak to a woman who is alone. A už vôbec nie muž, ktorý je sám, aby oslovil ženu, ktorá je sama. So she responds, "What, you, a Jew, you ask me, a Samaritan woman, to drink?" A ona samozrejme odpovedá, ty, Žid, muž, žiadaš mňa, Samaritánku, aby som ti dala piť? What's going on? Čo sa deje? But Jesus wants to enter into dialogue with her. Ale Ježiš s ňou chce vstúpiť do rozhovoru. Everything with Jesus is about meeting. A všetko ohľadne Ježiša je o stretnutí. How do we meet Jesus? Ako stretávame Ježiša? And do we let Jesus meet us? A dovolíme Ježišovi, aby sa s nami stretol? Because it's only as we learn to discover how to meet Jesus Lebo len skrze to, ako zistujeme, ako sa stretnúť s that we can Ježišom, enter into the process of transformation, môžeme vstúpiť do procesu premeny, where we're no longer governed by our fears of the other, kde už nie sme uväznení v strachoch z tých druhých, no longer governed by our prejudices and our compulsions, už viac nie sme zaneprázdnení našimi predsudkami a našimi návykmi, but governed by love and openness. ale sme pokrytí otvorenosťou a láskou. The discover that we belong to a common humanity. Objavujeme, že patríme k spoločnému ľudstvu. We are brothers and sisters in humanity. Sme bratia a sestry v ľudstve. And each person is important. A každý človek je dôležitý. So, on one side we see Jesus coming like a beggar.
Takže na jednej strane vidíme Ježiša, ktorý prichádza ako žobrák. I need you. Potrebujem ťa. Have we heard Jesus say to us, I need you? Počuli sme, ako Ježiš hovorí nám, potrebujem ťa. You see, Jesus cannot announce love and peace to our world. Ježiš nemôže ohlasovať lásku a pokoj nášmu svetu. Cannot start a movement of love and transformation. Nemôže spustiť hnutie lásky a premeny. Unless you and I are doing it. Kým to nebudeme robiť my, ty a ja. There's some strange thing in the church V cirkvi je niečo divné. where we can believe that priests and religious have a vocation, Môžeme veriť tomu, že kňazi a reholníci majú povolanie, but we haven't. ale my nemáme. Or that people with disabilities haven't. Alebo ľudia s postihnutím, že nemajú. We are all called to enter into the body of Christ. My všetci sme povolaní vstúpiť do Kristovho tela. Each one according to his or her call. Ale každý podľa svojho, jeho alebo jej Each one povolania. according to his or her capacities and gifts. Každý podľa svojich vlastných schopností a obdarovania. We are called to become a body. Sme povolaní stať sa telom. And St. Paul says that those who are the weakest in that body are indispensable to that body. A svätý Pavol hovorí, tí, ktorí sú v tele najslabší, sú pre telo nepostradateľní. Each one of us, we are called into this transformation Každý z nás je povolaný do tejto premeny. to work for the kingdom of God. Pracovať pre Božie kráľovstvo. To not let us be conducted by culture and the powers of money, Aby sme neboli vyučovaní kultúrou a mocou peňazí, but to discover who we are, ale aby sme objavili, kto sme my. to discover our inner freedom, Aby sme objavili našu vnútornú slobodu. that we don't want to be governed by fear, Aby sme neboli ovládaní strachom, but we want to become free, ale aby sme sa stali slobodní. free to take our place in the world, Slobodní zaujať naše miesto vo in our svete, society. v našej spoločnosti. So the woman can't understand. Takže tá žena to nedokázala chápať. Jesus is entering into a dialogue. Ježiš vstupuje do rozhovoru. It's his way to enter and to have a meeting with this woman. A je to jeho spôsob, akým sa chce stretnúť s touto ženou. Then Jesus begins to reveal a bit who he is. A potom Ježiš tak trošku začína odhalovať, kým je on. If you but knew the gift of God Ak by si poznala Boží dar and who it is that is speaking to you and asking for water. a keby si vedela, kto je ten, ktorý s tebou hovorí a pýta o vodu, Would have been you that would have asked me and I would have given you living water. ty by si pýtala odo mňa a ja by som ti dal živú vodu. It's a little phrase, if you but knew the gift of God. Krátka veta, ktorá hovorí, keby si poznala Boží dar. If we but knew how much we were loved. Ak by si vedela, ako veľmi si milovaná. Maybe sometimes in our prayer we say, Jesus, I trust you. Možno niekedy vo svojich modlitbách hovoríme, Ježišu, dôverujem ti. But maybe we are called to hear Jesus saying, Ale možno sme povolaní, aby sme počuli, ako hovorí Ježiš, I trust you. ja dôverujem tebe. I trust that you can grow. Ja ti verím, že môžeš rásť. And I trust that you, with others, can do something beautiful with your life. A verím ti, že vydržíš a že niečo nádherné so svojím životom urobíš. If you but knew how much you are loved by God. Keby si vedela, ako veľmi si Bohom milovaný, milovaná. And if you knew who Jesus was, well, then we would have cried out for liberation. A keby si vedela, kým je Ježiš, tak by si vykrikol po oslobodení. Because we all need to be liberated from our fears. We need to be liberated from our egoism. We need to be liberated from the sort of me which puts itself at the center of everything. My všetci potrebujeme oslobodení od strachu, od hnevu a od toho dávať seba samého do stredu všetkých vecí.
The woman doesn't understand. Ale tá žena to nechápala. But she's beginning to listen and to enter into the dialogue. Ale začala načúvať a vstupovať do tohto dialogu. She needs to understand. A ona to musí chápať. How would you have given me living water? Ako by si mi mohol dať živú You've vodu? got nothing to draw the water from the well. Veď predsa nemáš nič, čím by si mohol dostať vodu zo Do you studne. think you're more important than our father Abraham, who gave water, who made this well? Myslím si, že si oveľa dôležitejší ako náš otec Abraham, ktorý nám dal vodu, z ktorej pijeme, And gave water to his family and to all the cattle. ktorý dával studňu, z ktorej pila celá jeho rodina a všetok jeho dobytok. Little by little, Jesus is going to help her to understand something. Kúsok po kúsku Ježiš pomáha niečo pochopiť. Water is a symbol and a reality. Voda je symbol a je aj skutočnosť. There's the water of the well. Toto je voda v studni. And so he says, anyone who drinks this water here will thirst again. A preto hovorí, každý, kto sa napije z tejto vody tu, bude znova smedný. We all know that. My to vieme všetci. We need to drink water, we need tea, we need coffee, we need soup. Potrebujeme piť vodu, čaj, kávu, polievku. We get thirsty. Sme smední. But then Jesus talks another kind of water. Ale Ježiš potom hovorí o inom druhu vody. You see, water, the reality of water is that it gives life. Vieš, hovorí, skutočnosť za vodou je tá, že voda dáva život. You know that when plants have no water, Vidíš, že keď rastliny nemajú vodu, they die. umrú. When there's no rain in a country in Africa, well, then there's a drought and the cattle die and people are famished. Ak v takých krajinách, ako je Afrika, neprší, tak obilie vyschne, dobytok zahynie a ľudia chorejú. Water gives life. Voda dáva život. We need water to drink. My potrebujeme piť vodu. And if we don't drink water, well, then we will die of thirst. A ak vodu nepijeme, tak zomrieme od smedu. But Jesus is talking of a water which is the Spirit of God. Ale Ježiš hovorí o vode, ktorá je obrazom Božím. I'll give you a water which, if you receive it, you won't need anything else. Ja ti dám vodu, ktorú keď príjmeš, už viac nebudeš potrebovať nič iné. And he says this to the most broken woman of the Gospels. A hovorí to k tej najzranenejšej žene z celého evanjelia. A woman of the minority group of the Samaritans. Žene z menšinovej skupiny Samaritánov. A woman of a history of broken relationships. Žene, ktorá má za sebou dejiny zlomených, narušených vzťahov. And who has a broken image of herself. Ktorá má narušený pohľad na seba samú. So he says, the water that I will give A preto je hovorí, voda, ktorú ti dám ja, will become a source of water in you sa stane prameňom vody v tebe, that will well up into eternal life, ktorá bude príštiť do večného života, that will well up in the life of God. Ktorá potečie až do Božieho života. What Jesus is saying is this. A čo Ježiš tým hovorí je toto. If we receive the gift of Jesus, ak my príjmeme Ježišov dar, we will discover our own center. Our own center. Vtedy my objavíme náš vlastný stred, naše centrum. We will discover the source of our life. My objavíme zdroj nášho života, where God is present. kde je prítomný Boh. Jesus has come to take away from us all those places behind which we hide. Ježiš prišiel do nášho života, aby nás zobral zo všetkých vecí, za ktoré sa skrývame. The walls that we create around our heart. Do všetkých miest, do všetkých stien a múrov, ktoré si okolo srdca vytvárame. Which prevent us meeting God. Ktoré nám bránia stretnúť sa s Bohom. Prevent us meeting the other person and particularly those who are different.
ktoré nám bránia stretnúť sa s druhým človekom a zvlášť s tými, ktorí sú iní, but also discovering who we are. ale tiež aj bránia v odhalení, kým sme my vlastne. Jesus has come to reveal that each one of us, we are called to become a source of life. Ježiš nám chce ukázať, že my všetci sa môžeme stať zdrojom života. In that place where God resides within us. Tam, kde Boh prebýva a je v nás. But like those people who didn't want to come to the wedding feast, Ale tak ako aj tí ľudia, ktorí nechceli prísť na tú svadobnú hostinu, we have no time to discover who we are. nemáme čas odhaliť, kto sme. We are too busy. Sme príliš zaneprázdnení. There's too much noise. Je tu príliš veľa hluku. We don't have time to discover the center of our being, that is that which is the most precious in us. Je tu tak veľa tlaku, že nemáme čas odhaliť stred nášho bytia, ktoré je tou našou najvzácnejšou časťou. Jesus has come to reveal to us who we are. A Ježiš prišiel, aby nám odhalil, kým sme. Our real identity. Našu skutočnú identitu. That we are sons and daughters of the Father. Že sme synovia a dcery Otca. And that we are beloved of God. Že sme Boží milovaní. If we discover that we are beloved of God, a ak objavíme, že sme Boží milovaní, it's as if a source of life flows from us. Je to ako keby v nás plynula voda života. We know we can't do things by ourselves. Vieme, že môžeme z vlastnej sily robiť veci. We know we need help from a community, a family. Vieme, že potrebujeme pomoc spoločenstva, rodiny. But above all, we need the help of the Holy Spirit. Ale nadovšetko potrebujeme pomoc Ducha Svätého. And then we can begin to become, with others, artisans of peace and of unity and love in our world. A potom sa spolu s ostatnými môžeme stať vyslancami jednoty, pokoja a lásky. And it's then that a really good news is announced to the poor. A to znamená, že tá skutočne dobrá správa bola oznámená všetkým chudobným. Because then they can discover that they are rich in God. Lebo oni potom môžu objaviť, že sú v Bohu bohatí.